Dnes sa na základnej škole vo Vrútkach stala obrovská tragédia. V dopoludnejších hodinách mal do budovy školy vtrhnúť 22-ročný bývalý žiak, ktorý bodol viacerých zamestnancov školy, vrátane riaditeľky aj deti. Zástupca riaditeľky zranenia podľahol. Samotného útočníka, ktorý sa vydal na útek, zastrelila polícia. Čierny rúž na moje pery, biele týno, moju čiernu dušu nič nemôže zmeniť. Bez to smer do protismeru, smeniť ja sa mám veriť. Už 4 roky ma zabíjali, jedem si po vendetu. Zlom 3 minúty, počkaj som pri Lidli. Pochodlo vystúpiť, ja vystúpiť zlom 3 minúty. Jenom jakým prídu tí policajti, policajti streli mají. Čím ju do pusté nemoty, čím ju svoju šokovalu. Artem, to si ty? Čau, ja som to ja, vôbec nikto iný. Chcela tvoju strednú školu, budem konečne slávny. Pozí nie je doma, tak už ta nikdy nevráti. Chmieri na čelo moje starej mami kárky. Nasilňujem hrbačky a v iPhone na karty. Slávny, slávny, slávny.